Dnes to bude zajímavé. Chat pripravený. No dobré. Takže čo to znamená? OK. Takže nie je to až tak presné. OK. Bla bla bla. Takže tam musíte nezávislé premenné, na ktorom sú závislé ako y. OK. Ja neviem, ja som si stiahol nejaký dataset. Prvý, čo som našiel. Možno to je nejaká hlúposť, ale možno nie. Viem, že sú tam smajlíky. Sú tam nejaké premenné, o ktorých vôbec neviem, čo znamenajú. Ale nejako sa z toho vysomárim. Takže sú tam aj nejaké deskriptory, ktoré môžem použiť na smajlíky. To je dobré. Pretože vôbec som nemal tušenia, či sa dá vlastne použiť ten smile ako nejaká premenná. Dobrý večer,
Adriánko Natuška. Po dlhom čase, konečne späť. Povedal som si, že dnes si dám trošku takto pauzu z roboty, lebo som sa celý deň zajebával s robotou. A prišlo mi to fajn, išiel som na nejaké stránky, pozeral som, že čo je nové v healthcare. Vidím, že každý rieši teraz nejaké dlhožitie a ako žiť zdravo. Tým, že vlastne budem mať aj možný pohovor v jednej nemenovanej firme, tak sa na to chcem pripraviť s tým, že budem skúšať rôzne možnosti a modely a rôzne ukážky. Chcem si pozrieť, čo vlastne znamená. A prvé, čo som našiel, bolo QSR, čo vlastne znamená, že kvantitatívnu štruktúru aktivity a ich vzťah. Keď to dáme do češtiny aspoň, v vedách a strojírenství stejne ako iné regresívne modely sú závislé na sade prediktorových promiených x závislých na odozve promiených y. To som aj hovoril. Rozdiel oproti iným metodám je v tom, že QSAR kategorizuje prediktorové nepremenné na základe hodnoty odozvy. No dobre, ale teraz ja neviem, či to bude aj takto, aj v tomto. Čiže kroky QSAR. Výber súboru dát a extrakcie empirických deskriptorov. Najčastejšie dochádza k rozdelení 80-20, to je jasné. Chcem dobiť, čo budú empirické deskriptory v tomto prípade. Viem, že tam je nejaká knižnica, čo som stiahol. AI nevyšlo z módy. Teraz ale všetko riešia cez tieto transformery všelijaké. Všetko chcú genericky programovať. Je to dobrý smer, podľa mňa. Ale aj tak tam treba ešte riešiť niektoré veci, ktoré musí človek vedieť nejakým spôsobom, vedieť vizualizovať alebo nejakým spôsobom lepšie interpretovať. Takže ja som si stiahol nejaký dataset, takýto. Takže tam je CAS, čo je asi neviem čo, nejaké číslo to vyzerá. Potom je tam smileyk, potom je tam set, či je to train. No dobre, ja som si to sem dal, takto. Pozrieme si, čo tam je. Takže je tam ten CAS, to je asi nejaký identifikátor. Potom je tam ten smiles, set, asi či je train a test. A potom sú tu tieto rôzne nezávislé premenné, čo vôbec neviem, čo znamenajú. Takže ja si ich zoberiem takto. Dáme si, že Google a začneme takto, že NHM. Don't allow. Čo? NHM QSAR, takto. Number of heavy niečo, OK. Už som to videl. Kde to bolo? NHM, number of heavy atoms, OK. Hej, ja som videl inú hru, ktorú spravili cez ChatGPT, neviem čo to bolo, asi Matrix to bolo, sa mi zdá. A tam totálne, že nové depresie dostávali tie NPCčka, tam sa ich pýtali, že
Čo sa stane podľa teba, keď vypnem teraz tú hru? A no moje odpovedalo, že ja neviem, čo sa stane, či zmiznem z tohto sveta, či ostanem digitálna stopa, úplne, že taký depresívny. Takže NHM, to ja na takto napíšem. Takže, čo to je? Arithmetic error. OK. Takže NHM je number of heavy atoms. Možno to bude mať niečo do seba, možno nie. Netuším. Pip. Not found, OK. Neviem. To je niečo. Molekulár niečo. Hovorím. Vôbec som neriešil. Tu je. PCD. To vyzerá, že je to všetko, nie? Či nie? PCD, XAU. Ale pritom som neťahal z tohto datasetu. OK. Ale tak to on rieši R-kom. Čo my nebudeme riešiť? Dobre. Takže máme nejaký základný popis, ale s tým, že sú to aj nejaké premenné, čo ten set určite nebudem potrebovať. A takisto nebudem potrebovať ani čo? Class. Ale class si aspoň môžem nechať s tým, že tuto si dám takýto, že ten deskriptor, takže rdkit som si nainštaloval, to je vlastne rdkit je Cheminformatics software a on má tieto rôzne parametre, ale teraz chcem vidieť napríklad, že chcem vidieť, že import Seaborn SNS napríklad. Neviem, či mám Seaborn nainštalovaný. Nemám, dobre. Uvidíme, či niečo doinštaluje. Dobre, hneď sem dám aj ostatné. Nie je to moc čitateľné. Jak to mám zväčšiť? Počkaj. Jak sa dáva zoom? Niekedy to tu bolo ináč ukázané. No, čakaj, tu je zoom, ale to je taký iný zoom. Neviem, čo sa teraz stalo, čo ti dám. No počkaj. Možno nie je čitateľné, pozeráš to na mobil, nie? Adrianko. Prečo to je takéto?
rozbité. View, appearance, to je zoom out, zoom in, tam to bolo. Takže toto a toto. OK. No takto. Pozrieme, ako to vyzerá tu. Nie tu. Tu. Asi lepšie. Lepšie? No keď to už mám tuto, tak si dám sem aj iné už. Dám si sem aj import matplotlib pyplot splt. Takže deskriptory som tam dal. Neviem. Budem potrebovať aj TensorFlow. Budem potrebovať aj budem potrebovať aj rôzne modely. Ale tie neskôr si tam dám. Super. Takže keď to jedno začne lepšie takto, tak pokročíme ďalej. Takže keď sa dal display, tak to je head, hej? To znamená, že tuto máme všetky, ktoré existujú v tabulke, stĺpce, ale takto mi ukáže describe, že čo tu vlastne máme v dispozícii. Čiže tie, ktoré sú kategorizačné, to znamená, že ako to bol train, tak také neukázal, ale ukázal na multiclass, takže klasa je 1 až 3, potom sú tu rôzne parametre, ktoré majú nejaké hodnoty, OK. Takže nám to nehovorí nič, ale nehovorí nám to nič. Jediné, čo ešte môžem pozrieť, že ako to vyzerá, ako shape. Takže máme 779 riadkov a 14 stĺpcov. Neviem, či budem potrebovať všetky stĺpce, alebo nie. Ale prvé, čo spravím, je, že zobrazenie počtu tried. Keďže tam máme triedu ako takú, takže to je count plot, sa mi zdá. A sem do stopu dám, že jeho x bude, že data class. A ukáž, čo máš. Takže je tu veľký unbalance už teraz, samo o sebe. Vidím, že jednotka trieda je najviac. Ach jo, no nevadí. Budem robiť, čo viem robiť, takže budem improvizovať. Ale čo môžem improvizovať? Takže keď sem dám head, tak by som mohol spraviť, že zoberiem len tie hodnoty. Takže pridelenie x a y. Takže čo spravím? Takže CAS je o ničom, smile je o ničom a set je o ničom. Takže zoberiem všetko, čo je od NHM. Toto sú vlastne tie variables, ktoré niekto nameral niekedy. A class bude výstup. A log BFC je bioconcentration factor in log units. OK. Takže x bude, že data ilog zober všetky riadky, ktoré budú od, jak to bolo, od 3? 0, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. No, akože 12 je okrem toho, hej. To znamená, že takto. To sú jeho hodnoty. A y sa rovná, že data, ilog. Tam si dám len ten názov, že class a tiež values. Dobre. Values. Čiže keď dám teraz takto, niečo mi povedal. Ja nealkujem. Hej, to sú len, že názov je data. Dobre. Takže uvidíme. Y unique. Vypíše. Keď nie je takto. 1, 3 až 2. OK. Pozerám. No dobre. Neviem vôbec, čo ti dáta znamenajú zatiaľ. Ale možno by sme vedeli nájsť nejaký vzťah medzi nimi, nejakú koreláciu. Čo keď to znamená tak, že keď to je, že 0, 0, 1, toto je jednotka, trieda, hej. Toto je trojka, to znamená, že to je trieda nejaká. Možno kvôli tomu, že čo. Ale tu je trojka. Niečo definuje, možno tento smile definuje, že je to trojka. Ešte navyše, nevadí. Takže sem dáme, že korelačná matica. Korelačnú maticu som dávno nerobil. Viem, že sa dala robiť cez data. Takto sa dalo niekedy, že core. Hej. A ona ukázala niečo. Lenže teraz sú tam parametre, ktoré sú rôzneho typu a nemôžeme všetky použiť. To by som musel ich nejako vymazať, čo asi nechcem. Takže si tam dám, že divergenčnú maticu alebo mapu. Diverg paleta. Takže make a diverging palette between two colors. OK. Takže negatívne a pozitívne. 359 je max. Polovica je 180. A nevadí. Dáme takto. OK. Potom S-ko je čo? Lightness for... OK. Takže jeho váha z nejakého pohľadu. L-ko je Anchor Lightness. To sú len farebné škály, že aké budú definované pre jednotlivé parametre. Alebo tú maticu. Vlastne to bude podobná ako je Confusion Matrix. By mala vypadať. Correlation map sa bude rovnať data core. A teraz by som to mal už nejako len subplot do nejakej veľkosti. A už to len premapovať do heatmapy.
Takže tu bude tá korelačná matica, tu bude tá C mapa, to znamená, že div map. A not sa rovná áno. A budeme to skvérovať celé. Ak to je dobré. Could not convert string to float. Tu by sme mali dať asi preč, nie? Data drop. Potom ešte raz toto. Či? Takže dáme si, že column drop. Drop a to takto. Toto a axis 1. OK. Čo hovorím? Not found in axis. Čo to je toto? Čo tam mi stláča tam stále?
No, preto. Okay. Ale tak to nie je dobré. Nie, to je DF. Takže DF. OK, a keď chcem viacej? Takto. Takže čas. Smiles. Set. Nula, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 0. Až 9. PLT is not definite. Jak nie? No, konečne niečo to dalo. Takže matica nám hovorí jednoznačne, že najväčší prienik je vždy diagonálny, keďže sú to samo o sebe hodnoty matice 2D. Ale sú tu korelácie. Ako vidím, je to veľká záporná korelácia na niektoré parametre, napríklad MLO, GP. S B02. Potom veľká korelácia tu je zase s tým, ale s tým log BCF. Čiže sú tam premenné, ktoré majú nejaký vzťah medzi sebou, ale definovať ho nevieme. Čo ale môžeme spraviť, je to, že vyskúšame už nejaký model, jednotný zatiaľ. Čiže čo prvé potrebujem je enkodovať vlastne tieto kategorické dáta. Enkodovanie kategorických dát. To znamená, že from sklearn pre-processing si stiahnem label encoder. To znamená, že
label enc x sa bude rovnať label encoder ako taký a malé y bude, že label encoder x bodka fit transform jeho y. Dobre. To znamená, že keď máme enkodovaný y, to znamená, že máme tú klasu enkodovanú nejako si ju teraz len zobrazím, hej, že je nejako enkodovaná, čo nedáva zmysel pre nás ako ľudí, ale dáva to rozdelenie datasetu na training a test a dáva to zmysel pre počítač ako taký. Takže tuto si dáme preprocessing. Nie. Čo som to hore dával, ne? Toto. Hej, toto. Budem dávať sem. Takto. A ide klasika, hej. Xtrain X test Y train Y test sa rovná train split test jeho X aj Y rozdelíme na test size 0,2 s tým, že random state dáme žiadny. To znamená, že teraz som išiel s tým, čo to bolo podľa tých pravidiel, no nie týchto, ale tých, čo bolo tam vo Wikipédii. Tuto, že 80 na 20. Dobre. A teraz ideme si dávať nejaké knižnice na samotné spracovanie už týchto modelov. sklearn make classification from stick it lineárny model nejaký import. Čo použijem? Logistickú regresiu. To je taký základný príklad, nie? A dám si tam ešte decision tree. Import decision tree takto a ešte tam dáme aj metriku nejakú, nie? Aby sme mali nejaký accuracy code. Dobre.
Inicializácia modelov. To bude ako array pre neho. Čiže logistická regresia ako názov bude brať logistickú regresiu. A decision tree classifier si zoberie decision tree classifier. Dobre. Toto bude, že tréning modelov. Score modelov sa rovná ako array, aby som mal vlastne nejaký výstup. A teraz idem robiť už nejaký loop. Takže budem potrebovať jeho meno, budem potrebovať jeho model, in models. A sem dáme, že model fit to, čo chcem, to znamená, že xtrain a ytrain. To je akože potom dáme, že predikcia je samotná predikcia sa rovná, ale no, musím si dať svetlo zapnúť. Pozriem, ako vyzerám, ešte či má vidieť na obraze. Teraz má vidieť na obraze. Krásneho, bradatého. Model predict s x-testom. To je ako samotná predikcia. Presnosť, accuracy, je, že accuracy sa rovná accuracy score toho y. Ja ich budem kradnúť. Takže to je jeho presnosť a tam pridanie do listu score modelov. To znamená, že score modelov append a dáme tam to accuracy donútra, aby sme mali nejaký výstup pre ňou. To znamená, že keď to spustím, teoreticky by to malo ísť, ale nejde to. Kurňa. OK. Ja som stupid. Keďže to je samotné ako tuple alebo dictionary, tak každá z týchto položiek je samostatná jednotka. A nemôžem to brať ako keby to bol list. Takto. Miss a comma. Ach jo. Čo je zlé? Zapnem svetlo, lebo fakt nevidím na klávesnicu. Oho, magic.
Starfield, videl som akože Starfield. Dobre to vyzeralo, ale nie. No dobre, čo mu vadí? It's not callable, perhaps you missed a comma. Čo tu je logistická regresia. No neviem. Čiarka. Túto. Ty blbosť sprostá. No dobre. Takže keď už máme takto, niekde som vedel, kde som to vedel, niekde som mal taký výstup, ale neviem, dobre, to je jedno. Teraz keď dáme skóre modelov, tak mi niečo vypíše, hej? Že obidve sú úplne rovnaké, takže toto je, že zaradenie modelov podľa najvyššieho skóre. To znamená, že skóre modelov sortnem. Cyberpunk bude určite áno. Momentálne ťa musím sklamať, lebo hrám Horizon Forbidden West. No, možno to nebude dobre takto. No jo. Dám sem ešte viacej modelov. To je Decision 3. Čo tam ešte môžem dať? Dám ešte Eony. Čo to je? SK Learn. Ensemble. Import. Nie Decision 3, ale Random Forest. Klasifikátor. To znamená, že Random Forest klasifikátor je Random Forest klasifikátor. Takto, páč. Tu. Takto ešte raz. Takto. Dobre. Sem dáme, že Python list sort by max to min. Dobre. OK.
Keďže neviem, ktorý to je možno. názvov modelov. Keďže neviem, ktorý to je z týchto, tak by som to mal nejako pomenovať, nie? Že names, napríklad, budem aspoň po anglicky trošku, to je name, for name, pre nikoho in score modelov. Ja som sa trošku pomýlil tuto. Ja som to dal takto, ale to nemôže mať takto. To môže mať len takto. Hej. Aha, chápem. Takže to aj vieme, hej. To už hneď viem, že aké sú to názvy. Skore. Skore pre všetky skore in skore modelov. A sem dáme, že grafické znázornenie presnosti podľa modelov. Takže dáme nejaký fix size. Dáme 10:7. No teraz to bude ležato. Alebo nejako tak. Jeho array budú names a score. Takto. Bude presnosť. Bude názov. Porovnanie presnosti modelov. Tak to už iba nejaký show mu dám, ne? Takže RFCčko malo najlepšie skóre 67,9%, čo nie je zlé na to, že sme použili nejaké parametre, ktoré sú definované s týmito variables, ktoré sú tu použité. Ale nie som si istý, či je to takto dobré. Pozriem ten oný, čo tu bol ten homework. Jak sa robí? History. Neviem, či to bolo toto. Hej. Chcem pozrieť, či tu niečo nerobil s tým smajlíkom. Takže on tiež bral len tieto parametre. Sídol to ale na 100. Takže on so smajlíkmi tiež nerobil nič. Ale som zvedavý, či sa to dá použiť nejako, že... Čo to bolo? rdgit.
Smiles descriptors. To je to molecule, density, ignorujem. Ako teraz vôbec neviem, či je to správne, hej. Ja len idem špekulovať, že doteraz som to riešil takto. A čo keby som to spravil tak, že smile by som dal dobre, a teraz spravím to isté. Ale s tým, že toto je, že použitie aj smiles a deskriptory. To znamená, že df2 by bolo to isté ako je data, ale s tým, že nebudem mať tam bude tam aj smiles, hej? Zo smiles by som vedel spraviť takto by som to nazval, že df2 keďže to je molekula, hej, tak teoreticky by som vedel asi takto, že nazvem to, že df2 smiles a aplikujem na to chem bodka mol from smil s a sem si dám, že df2 head teraz. Hej, teraz mi z toho spravilo molekulu, ktorá je definovaná len ako objekt. Takže inicializácia molekulového objektu pre deskriptory. Dobre. Takže keď to už mám takto, tak tu si môžem povedať navyše parameter nejaký, že čo tu používam teraz? Number heavy atoms, path count. Takže dám sem, že molekul VI GHT sa rovná df2 molekula aplikovaná pre deskriptor molVT a ešte df2 molekule čo je také dobré ešte. Chem from smiles tu máme.
OK. Skúsim tam napísať niečo, čo mám. Mol B T. Dobre. Vôbec neviem, čo to je. Idem tam medzi tým, aký by som vedel, o čom rozprávam. Ale tu som použil molecular weight. Weight. Takže ešte môžem použiť aj no count. OK. Takto. MV. Potom tam bolo, že HBA je no count. OK. Potom toto a ešte tam boli dve. Takže tam ešte bolo, že HBD a logP. HBD a logP, čo ani neviem, čo znamená. NHO takto. A tento bol takto. Takže máme nejakú molekulu, máme nejaké MVčko, máme niečo a niečo. Hej? Takže teraz to, čo spravím, je toto. Podľa mňa korelácia nepôjde. X2, Y2, DF2. To znamená, že 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, to je takto. Sakryš. To dám ten drop, nie? Ja som to robil, toto. Lepšie bude dať drop. Vymazanie nepotrebných stĺpcov. Dúfam, že tu ešte je niekto. Vôbec neviem. Či tu niekto je. Je Smiles. Akože nevadí, kým to nebol. Ja si to nahrávam. Potom class. Nie class, nie. Ale molekule. Takto. OK. Pandas move column to last. Reorder, OK.
takto. Takže df2 je df2. df2 kde je názov classes na názov classes. Tak. Dobre. Takže teraz to pôjde 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 až po 14. Zistíme, či je to tak dobré. S tým, že zoberieme toto. OK. Ani ja vôbec neviem, o čom sú tie dáta. Ja ich vôbec nepoznám. Ale ide o to, že tým, že vieme, trénovacie dáta sú tak postavené, že vieme, že ich klasa, aká je naozaj, už od niekoho. Hej, čiže už niekto definoval, že tie parametre majú klasa, že 1, 2 alebo 3. Tak vlastne teraz sa len pokúšam zistiť, či je tam nejaký vzťah taký medzi nimi, medzi týmito parametrami, ktoré vôbec neviem, čo znamenajú. Taká korelácia, ktorá vie predikovať tú klasu samo o sebe. Čiže oni dali nejaké parametre, ktoré sú nejako definované v stĺpcoch. To sú tie rôzne parametre, ktoré tu boli ukázané. Takéto. Tam je takto preč. No dobre, takto. Hej, toto sú dáta, ktoré sú RAW. Takto bolo dané v datasete nejakom, čo som stiahol. A neviem, už niekto ho tak nastavil, že toto sú training sety a toto je testovací set. Ale ja som to ignoroval, lebo som šiel podľa toho, čo bolo na Wikipédii napísané. Neviem, či možno toto je 80-20, nie som si istý. Rozdelené. No a proste iba išlo o to, že zistiť, či tu, čo sú tie hodnoty, či je to také nejaké jednoznačné, že keď toto nastane, tieto všelijaké hodnoty, ktoré sú tu, hej, nejaký koeficient, alebo neviem ani, čo to znamenajú tieto veci. Proste ja ako data scientist dostanem taký dataset a oni dajú za úlohu, že zistí, či vieme z toho spraviť klasifikáciu. Čiže keď dojdú ďalšie dáta od niekaďal s takýmito hodnotami, na koľko percent budeme vedieť spraviť s nejakým modelom nejakú presnosť, hej, aby povedalo, že toto je to správne, alebo toto nie je to správne. A teraz sme zistili, že keď ideme s tými modelmi, alebo s týmito premennými, tak dal som tam 3 základné modely, ktoré sa používajú všeobecne, alebo XG bude ešte tam možno chýbal. A vlastne všetky 3 modely som použil a on mi dal von, že najlepší model z toho, čo sú tie dáta, je na 67,9% ten Random Forest klasifikátor zatiaľ. Hej. Čiže to je všetko. A teraz vlastne, čo riešim ďalšie, je to, že máme tu aj smiles, to sú vlastne molekuly, ktoré sú definované už v takomto rozšírenom molekulárnom prevedení, jak to je napísané, ale to nie sú dáta, ktoré vieme použiť. Ale je na to knižnica, tá RDKit, ktorá vie s tými dátami robiť a ona ich vie potom nejako vie si z nich vyčítať rôzne parametre podľa toho, aký to je smile, hej. A vlastne to som našiel na tejto stránke nejakej, kde to bolo. Keby som nebol taký tónny lamáč, tak tuto je Getting Started with RDKit. Tu sú rôzne funkcie, ktoré sa dajú používať s tým RDKitom a každý vlastne niečo iné robí. Vôbec neviem, čo to znamenajú tieto. Vôbec, ani jedno. Ale išiel som s tým, čo som videl na zozname, že som išiel s tým prvým, tým najviac používaným je to, že váha molekuly. Hej, toto.
A potom tu je, že Lipinský rule 5 je nejaký rule, Boh vie, čo to robí. Ale keď tam dáš tento paracetamol napríklad, takýto smile, a ty ho potom ako predefinuješ na ten from smile, čo som robil aj ja, tak podľa týchto deskriptorov, ktoré si ty zadefinuješ, to sú vlastne pravidlá, ktoré nie pravidlá, to sú hodnoty, ktoré sa z toho vygenerujú, tak potom si dáš nejaký condition a ten keď sa splní, tak je to správne. Hej? To znamená, že Lipinský rule introduce estimate oral bioavailability of molecules. Poor absorption is likely if molecules violates more than one of the following. Čiže je tam problém, keď jedno z týchto presiahne. Toto niekto vymyslel. To pravidlo. Čiže ja teraz čo robím je to len, že zobral som tie smajlíky, spravil som z toho tú molekulu a vybral som si z toho tie 4 parametre, ktoré aj ten Lipinský rule robí. Čiže teraz, čo som jediné spravil, je to, že som otočil ten class ako posledný parameter, aby som si mohol takto pekne vybrať, že ktoré sú tie parametre, ktoré chcem použiť navyše. A zistím, či môžem použiť rovnaký model, alebo či vlastne bude ten model presnejší s tým, že už ho budem vedieť lepšie implementovať s tými novými parametrami. To znamená, že keď teraz sem vopchám toto, dám sem túto korelačnú DF2, možno to padne a možno nie. Hej. A teraz úplne veľký mesto spravilo, nejaký, ale napríklad ako vidíme, napríklad molecule weight je spojené s log P. Veľmi, veľmi, veľmi tesné. Takisto mlog P je spojené s log BCF, čo bolo aj predtým. Ale tieto nové parametre, ktoré som teraz pridal, tak vidím, že má veľkú váhu aj na toto, lebo je to nad 0, celá niečo, 0,2 napríklad, hej. To znamená, že vidím, že je tam veľký vzťah medzi nimi. Napríklad veľký vzťah je medzi F04 a HBAčkom, čo je super, hej, lebo predtým to tak nebolo. Tu keď zoberiem napríklad takéto toto HBA, čo bolo, tak si napríklad videl, že tedy to bolo potiaľto, tak tu skoro nikto nemal nejaký veľký vzťah s tým F04. Tá matica neukazovala, skoro všetky boli do mínusu, alebo nejaké malé hodnoty. Ale ako náhle som už z tej molekuly vyberal nejaké tie hodnoty, tak vlastne ukázalo samo o sebe, že má to nejaký vplyv na túto 0,67. Hovorí o tom, že to má vplyv potom, čo tu je také veľké z týchto nových. 0,6 takisto je veľká. Čiže je tam nejaká korelácia. Teraz zoberiem enkodovanie. Enkodovanie zase. Len s tým, že tu dám y2. Takto. Ako je to isté, ale radšej si to takto oddelím, aby to nebolo, že zrazu sa tam niečo ukáže, čo sa ukázať nemá. A vlastne teraz rozdelím ten set zase takisto, ako bol, len ho rozdelím už rozdelenie už s tými novými parametrami. Rozdelenie setu na train a test. To znamená, že toto bude x2 a y2. A train 2, aby sme to mali úplne rozdelené, tak to spravím takto. A zoberiem tieto isté veci, tieto isté modely, ktoré som tu mal, s tým, že tu naplním dvojku, name accuracy, dobre. Takže to aj spravilo.
Toto je zoradenie. To spravím do jedného. Takto. Extrakcia. Počkaj, dáme takto skôr modelov 2. Ne, škoda. Som to pokazil. Už len toto. OK. Names 2, name toto. Names 2. Použití molekuly zo Smiles. Bam. Tak tu napríklad decision tree. Ešte sa dáme, že print score modelov 2, aby sme aspoň videli nejakú hodnotu. Čiže 75%, hej, už sa to zvýšilo. Čo je paráda, hej, paráda. Teraz sa to dá hociako, optimalizovať, dá sa z toho využiť rôzne parametre, ktoré nepotrebujeme, ktoré sú menšie ako mínus, napríklad dáme predšetky tie, ktoré majú najmenší akože koreláciu, najmenšiu medzi nimi, hej. Samo o sebe, keď len toto dáme zobraziť, napríklad core map 2, 2, 2 a 2 a namiesto SNS a tohto dáme, že core map 2, tak on ukáže tiež takúto istú, hej, len nie je tak vykreslenú. To znamená, že z tohto len ako človek vidím, že 0,87, hej, tento parameter je brutálne obrovský pre mlog GP. Takisto tieto majú veľké. Čiže to je to isté, len je to krajšie, hej, tá korelačná matica. Čiže tak, no, takže sme zistili, že neviem vôbec, o čo sa tam jedná, ale na základe modelov, ktoré som použil, nejaké základné modely, tak vyzerá, že to funguje celkom pekne. A dá sa to použiť v praxi. Aspoň na to, že použijú sa nejaké základné modely. Rozmýšľam. No toto asi na dnes všetko. Zajtra tuto bude, alebo na budúce, keď nie na zajtra, tak sem dám, že vlastnú sequential model pre use case 2. To znamená, že tuto sa už bude diať vlastným modelom, nejakým sekvenčným, možno lineárnym, ale možno dá lepšie výsledky, ako to je teraz. To znamená, že tu sa zmenia nejaké pravidlá, ale to až na budúce. Tu vlastne bude iný, jak to mám povedať,
Tu sa bude používať už aj scaling. Štandard scaler. A tu sa použije sequential, dropouty a nejaký dense sa použije. A hlavne, čo sa použije, je early stopping. To je callback, ktorý zabezpečí to, že keď model bude už chcieť byť preučený moc, alebo sám sa bude cítiť, že je moc preučený, alebo že sa to moc nehýbe to skóre, tá presnosť alebo error, tak prestane sa učiť. Aby zbytočne nešiel, ja neviem, 500 epoch alebo 1000 epoch a možno už po 300 si povie, že už mu to stačí. A tak vlastne zabezpečíš to, že bude efektívne využiť ten čas na to, aby to išlo dobre. Čiže toto na budúce. Ale zatiaľ díky moc, že ste tu boli a dúfam, že vám to niečo dalo. Ako mne. Majte sa.